Priatelia, dobré ránko, zdravia z Fero. Je pár minút po 5 a ja z Prahy vyrážam do Berlína. Nie je to len tak nejaký výletík, chystám sa na AWS Summit, dvojdňová akcia. Dnes je teda druhý deň, štvrtok. Som na to strašne zvedavý. Nešiel som ešte nikdy vlakom z Prahy do Berlína. Nemalo by to byť tak ďaleko, 4 hoďky. Veľmi sa na to teším. Takže pozývam vás, poďte so mnou. Tak som tu, to čo vidíte za mnou, aj tu hore, je AWS Summit v Berlíne. Tak, som zvedavý, koľko z toho bude počuť, ale úplne, že asi aj nič. Ale toto je to, čo na tom Berlíne milujem. V Berlíne sa nedalo natáčať ako na evente, tak ani pred hlavnou stanicou strašne tam fučalo, ale chcel som vám to teda nejakým spôsobom shrnúť, že o čo ide a čo sa tam dialo. AWS Summit je super priestor pre každého a je jedno na akej úrovni s AWS-kom je. To znamená, že či len uvažuje, že by sa rád niečo o týchto technológiách naučil, alebo už je zákazník, alebo prevádzkuje nejakú službu, alebo má nejakú svoju aplikáciu, ktorá AWS-ku vie bežať. Je to úplne jedno. Tie levely sú tam naozaj od úplných začiatočníkov až po pokročilejších užívateľov z akejkoľvek stránky, z akéhokoľvek industry. Čiže je to ideálna príležitosť, ako sa všetci títo ľudia môžu stretnúť na jednom mieste a ten koncept je naozaj veľmi jednoduchý. Je tam nejaká výstavná plocha, kde sa prezentujú nejaké spôsobom partnery a potom je tam prednášková časť a na začiatku prebiehajú vždycky nejaké keynotes a potom sa to rozbije do takých menších alebo väčších priestorov a tie už sú nejakým spôsobom tematicky zamerané. Tých session tam je, že strašne veľa. Za tie 2 dní v Berlíne ich bolo okolo 150. Keďže ja som tam bol dokopy 5-6 hodín, tak som ich nevidel zase až toľko, ale to nebolo môjim cieľom. Môjim cieľom bolo ísť sa pobaviť s partnermi, pozrieť, ako ľudia fungujú v našom industrii a či existuje nejaký podobný produkt alebo nejaká podobná platforma, ako máme my v Labyrinth Labs. Čiže aj si omúknú nejakú konkurenciu, aj navnímať vlastne, čo ľudia chcú, čo je trendy. Tu už môžem povedať, že jasné, stále je to nejakým spôsobom šetrenie peňazí, no a úplne vlastne prehliadnutelné bolo nasadenie nejakej umelej inteligencie. To tam mal naozaj nejakým spôsobom riešené. Fakt, že uvidíme, alebo som fakt veľmi zvedavý, nakoľko to tu bude stále len nejaký trend, alebo čo z toho naozaj sa pretaví aj do nejakej reality. Ak sa o AWS nejakým spôsobom zaujímate, tak niekde vo vašom okolí, alebo budete mať príležitosť sa zúčastniť takéhoto podujatia. Pre nás asi také najbližšie bol minuloročný AWS Cloud Day, kde sme teda aj z Labyrinth Labs boli. Bolo to strašne super. Tento Berlín je zase také, by som povedal, že o kategóriu alebo o level niekde ďalej. A to primárne teda tým množstvom prezentácií partnerov a vlastne vystavovateľov. Nemám to nejak štrukturované, len som chcel len rýchle zhrnúť nejaké moje dojmy po ceste naspäť a bol to pre mňa zážitok a hlavne dať si takto Berlín vlastne na otočku z Prahy a užívam si, že mám cestou späť takýto krásny kupák a môžem to tu s vami nejakým spôsobom pošerovať. Takže ak vás k tomuto čokoľvek zaujíma, ak máte AWS alebo ho nejakým spôsobom zvažujete, ak chcete za ňu platiť menej, mať to spravené lepšie,
a kľudne sa mi priamo ozvite, určite niečo vymyslíme a ja sa teším možno už túto jeseň na nejakom ďalšom podobnom evente. Čiže odvraciam sa s takouto hlavou, ale je to super. Majte sa krásne, buďte zdraví a teším sa na vás niekedy. Čaute. Video som chcel nazvať, že z Karlína do Berlína. Ale asi by som sa len ja na tom smial.